také figurky, niektoré som už urobila, ale teraz ich tu nemám. Potrebujeme na to iba nožnice, fixky a čistý nepostrhaný papier. Môžete si to vymaľovať podľa seba. A tuto môžete si dať guľatú hlavu takúto ako mňa. Alebo potom guľatejšiu. Môžete to dať darovať niekomu inému z vašej rodiny alebo nejakému členu. A zostane vám takto krátko a máte ruku. Môžete si to ozdobiť podľa seba. Ja si to vyfarbím takto. Kto má pastelky, tak ten môže aj s pastelkami. To má minúte nejaké farby, fixky, tak a máte iba jednu, tak si robte s tými, čo vám zostali. Môžete si tam spraviť dierku, zavesiť si to niekde. Alebo si to môžete priložiť niekde, môžete sa s tým hrávať. Ja som si to tu dala tak hore, takýmto tvarom, lebo ideme spraviť, lebo som chcela spraviť ešte gumičku. Žltú, tak si môžete vymaľovať vlasy alebo z rozprávky, ak chcete, môžete si dievčatá urobiť nejaké barbiny a chalani si môžu urobiť zase nejaký meč k tomu alebo lúk a šípy.
může být krajší. Můžete těm figurkám napísat jméno, jaké máte, či máte sestrnicu, či máte brata, či máte sestru, či máte bratranca, můžete tam dát také jméno, alebo si aj sami vymyslíte. Já si tam napíšem Lea. Ja som predškoláčka a ktorí nie sú predškoláci a nevedia písať, tak im môžu mami nejaký pomôcť. Takto sú, vyzerajú hotové figurky.